Prehliadka bola natoľko presvedčivá, že spolupráca s Loxon bola pre elektrikárov jasnou voľbou. Výborná prezentácia, jedna z mála, ktorých naozaj stojí za to, ktoré som absolvoval. Tak pre začiatočníkov, ako aj určite dala množstvo nových informácií pre pokročilejších. Tie možnosti, ktoré nám boli ukázané, sú doslova nekonečné, takže tam to pole je naozaj široké a na školenie sa určite chystám, pretože z mojej pozície ja som sa doteraz venoval Siemensu a PLC, ale to boli skôr dopravníky. Toto je oblasť širšia a takisto aj zaujímavejšia. Prehliadka bola neskutočne zaujímavá. Nečakal som až také široké spektrum možností od Loxone. Extrémne ma potešila. Dúfam, že sa mi podarí v tomto expandovať a spolupracovať s Loxone. Určite prídem na školenie, predpokladám tak koncom roka.